Mám zaměstnance, lenže potřebujeme dvoch zaměstnanců. Potřebujeme, aby robil aj na dennej a na nočnej. To potřebujeme. Spravit. Ahoj, som chorý a kašlom každú minutu, ale u teba na streame som už aj od smiechu zabúdam kašlať. Ďakujem ti. Bbbb. Prajem skoré uzdravenie. Bratku, skoré uzdravenie. A som rád, že zabúdaš na streame, ale ne, kašlať. Skoré uzdravenie prajem. Veľa tekutín, kámo. Daj do seba nejaké C-čko, D-čko. Vitamíny, OK. A dobre bude, neboj sa nič. Ja môžem trikrát za sebou. Však ja ti verím, bro, že môžeš. Jasne, že môžeš. Čo by si nemohol. Ono je. Píču, fakt? Znovu pripojenie. OBS-ko. A už to ide. OBS-ko, F5 chaloši. To ma mrzí, že bol taký doladžík, ale to OBS-ko spravilo. OBS-ko odpojilo a napojilo ho naspäť. Ide to? OK, som rád, že nemusíme meniť stream. F5, to ma mrzí, sorry za to. OBS-ko padlo, ale už... Nemám hudla, preto mi nechám snímok, to OBS-ku jeblo. Skurvená pičovina. Dobrý mladenec. Ahojte. Čo keby si zavolal Nake, že kde máš Audinku, či už si skúšal? Prašku, ja už som tam volal 30 razy. 30 razy som tam volal, len sa vyhovárajú. Len proste vyhovorky. Že on už to nerieši, už to rieši ďalší človek a ďalší a ďalší. A dostal som 10 čísel na Naku, 10 som volal a všetci sa vyhovárali a nieden mi povedal nič. Bratku, tak toto funguje. A teraz boli voľby, tak neviem, čo sa tam pomenilo. Musím tam zavolať zas. Príšerné, kámo, príšerné. Ako sa volám Nakiku, chalani, ja som tam nikdy nestreamoval Nakiku. Ale dvojsekundový divočák myslím, že tam mám nick. Dvojsekundový divočák, ale niekedy tam dám stream kvôli tomuto. Že by sme tam robili hen také, vieš, že by sme tam pozerali nejaké tie videá. Že kľudne dáme normálne taký stream, že budeme celý deň pozerať len videá. Celý stream, vieš, nemusíme tam hrať. Kľudne, lebo viem, že Nakiku to budeme môcť robiť. Už ok, sorry, že to padlo, ale to OBS-ko. Neboli sme tam raz? Neboli sme Nakiku nikdy. Boli sme na nejakom Delave alebo tak, na Malte, ale neboli sme na Kiku. Zákazník obal, zákazník garáži. Počkaj, garáž, idem na to. Rada, k tomu môžete odpadkový koš. Rada, k tomu môžete použiť svoj odpadkový koš. Vyčistiť garáž vnitřní od malého nepořádku. Takže garáž musím vyčistiť od malého nepořádku, chlapci. Môžem na to použiť môj odpadkový koš. OK. Spravím všetko. Počkaj, mám kolesa. Kurva. No tak to je hotovo, ten ma zabije. Rising poslal CZK 50 je v bloku a zůstane tam, za toto se snad ani druhé šance nedávají, to vôbec. Hned, že jsem to ukončil. Bráško, to som veľmi rád. Včera som tu mal človeka, ktorý dal druhú šancu, že niektorá ho podievala. Ja som povedal, že ja by som to nikdy neurobil, ale tak on nie je ja a ja nie som on. No dúfam, že už to nikdy neurobí tá cundra. Aj ja by som druhú šancu nedal žene, ktorá ho podievala. Dal by som žene druhú šancu, keby sme sa hádali a tak, že to proste nešlo, ten vzťah a neviem, po dvoch mesiacoch, po troch by sme si začali chýbať a dal by som jej druhú šancu v tomto, ale nikdy by som žene dal druhú šancu, keby ma podievala, bratu, aspoň ja nie, no ja som taký, to, lebo držím sa toho, že keď to spravil človek raz, tak kokot, čo mu bráni v tomto urobiť druhýkrát, vieš? No dobre, kámo, nemám kolesa, bohužiaľ, idem objednať. No, nehnevaj sa, že to je príšerné. Idem objednať kolesa a potom spravím všetko. Dodávka, díly, pneumatiky, kurva, 75 korún, stojí jedno, dosť. Odstraňovač krabancu, 95 jebe ti, čo ja kradnem. Objednal som to, no, objednal som to, aj keď to bolo v červenom, a keď je to v červenom, ono to píše, že sa to neoplatí moc, ale čo už, musím to robiť. Máš piči. Mám piči, presne tak. Mám piči. Kevin, ty sa nezdravíš? Kevin, ty niečo, nezdravíš? Ahojte, nechcel som mu kecať do toho. Nekecáš do toho, ty nikdy, Kevo, ahoj. Ahoj. Musím zobrať odpadkový koš a povyhazovať tam veci. Si hľadil dneska, Kevin? Hej, 4 krát. Dobre, Kevo. Dobre. Richard B. poslal 2 eurá. Maťko, ísť si neísť zajtra na prednasku. Počkaj, to ja tam takto hážem normálne. Neverím ti, že máš vlastnú kancel. Nemám. No ešteže. Richard, ďakujem za 2. Maťko, ísť či neísť nájsť zajtra na prednášku? Bratku, podľa toho, či je tá prednáška nejaká dôležitá, alebo podľa toho, či tá prednáška absolútne nedôležitá. Neviem. To už je na tebe, šéfe. Neviem, z čoho máš prednášku mať. Tak nechcem ti radiť, ty blázen. Ja som tupelo, to vieš. To som tam asi nemal hádzať, či? Vodováhu. Mám piči, všetko tu poberiem. Všetko mám peče. Všetko som tam. Mne sa musíš priznať? Počúvam. Nemal som to hovoriť, ale musím. OK. Niečo vážne? Jojino poslal euro 5 na Kiku, som párkrát stream zapol rôzne výhody, celkom to tam je v pohol, len to chce čas, ako to bude ďalej? Tak za prvé, nejde po mne. Nejde po tebe, nejde. Dobre, bol donate. Jojino, ďakujem za 5, dnes sa ti venujem. A ešte raz prosím, Chlebko. Chlebko, ideš? Kevinová šéfka ide po ňom a Kevin ju nechce jebať. Kevin?
Nie, nejde po mne. Koľko má rokov? Neviem, asi 35. Mladá babena! Štenia! Ale to si vymýšľa. Kevo, a jak vyzerá? Opíš mi ho. No na piču. Čo to je na piču? Čo to je na piču, Kevin? Chytro. Čo to je na piču? Chytro. Že nevyzerá k svetu. Nevyzerá k svetu, však to nevyzerá ani ja. Kevin, opíš mi, jak vyzerá. Čo je? Tučná, chudá moc. Ona je dvojmetrová, má 50 kg. Takže taký dlžej. Áno, áno. Takže dlžej. Ale mal by si privilégia v robote, chápeš? Kevin, ale mal by si možno byť aj povýšila, ty blázen. Nepotrebuješ? No neviem, Kevo. Jak sa volá, meno? Do. Do? To je moc pekné meno. Zuza. Zuza je nádherné meno. Zuzu by si mal veru vyjebať. Jak aj našu štetu, tak aj... Teda čo? Teda šéfku by si mal. No. Bože, mám tú robotu. Kevo, to nevadí. A koľko od 0 do 10 je? Wow, super. Ty kokot. Čo? A to čo, ty kokot, má namiesto oči zuby, alebo čo? Jak 3? Kámo, akože keď je žena 3, tak to už je niečo moc zlé. Byli ste okradení? Tak ten skurvený kokot. Příště nechte svoje skladiště zatvorené. Tak ten vandravý pes. Krpatý vandravý pes. Takže 3/10. A to... To nechápe. A prečo je 3/10? Kvôli čomu by si dal, že 3? Že čo sa ti najviac nepáči? Na nič sa mi nepáči. Kevin, tam není ani jedna jediná vec na niečo by proste ťa priťahovala. Nič? Nie. Že nič sa mi nepáči. Sebastian poslal 2 eurá. Dal som dneska tisko prvý raz ďalej, či zaradí. To musí byť na hovno, chat. To nemôže byť dobré, keď sa nič nepáči. 2 metry a 50 kg a nič sa mu nepáči. Nemáš fotku, Kevo? Hej, isto. Rain mne poslal 5 eur. Ja sa pred týždňom dozvedela, že môj priateľ ma podviedol. Mala som chuť si niečo spraviť, ale ako som prišla na tvoj stream, je mi lepšie. Ďakujem ti. Hneď prečítam tie donety, dobre, ich tam viac, tak čakám, kým to skončí a hneď to čítam. Jan Prášek poslal CZK 50. Čau, Mato, hlídej si, za kolik ty produkty nakupuješ, ať na tom ešte neprodeláš. Jasné, máš pravdu, bro, máš pravdu, keď je to v červenom, ja to už nebudem nakupovať. Nebudem nakupovať, keď to bude v červenom, lebo presne, ak vravíš, ja na tom môžem prerávať ešte. Ďakujem za radu. Richard D. poslal 2 eurá. Anatómiu, ale mám pocit, že doma sa viac naučím XD. Aha, anatómiu, takže máš pocit, že sa doma viac naučíš. Richardy, ďakujem za 2. A tak anatómia to je asi dosť dôležité, nie? Potrebuješ vedieť anatómiu ľudského tela. Čo šľubuješ, ty blázen? Čo to je, kurva, toto? Aha, puk nejaký. Tabak. Jan, ďakujem za 50 korún, Maťo, hlídej si, za koľko ty produkty nakupuješ a za koľko to prodávaš, ešte na tom neprodávaš. Janči, ďakujem za tip, okej. Budem na to dávať pozor. Máš pravdu, lebo ja kúpim pneumatiku za 95 dolárov a ja ho predám za 80. Máš pravdu, ty hovedo. Ďakujem za tento tip, za radu, cením to. Reni, ďakujem za 5. Ja som v týždňu sa dozvedela, že môj priateľ ma podviedol. Mala som chuť si niečo spraviť, ale ak som prišla na tvoj stream, tak mi je lepšie. Ďakujem ti. Hej, Reni, nech sa deje čokoľvek, nikdy v živote nemyslí na to, že by si si niečo urobila. Kvôli chalanovi alebo kvôli komukoľvek. Dobre? Vždycky musíš mysleť na to, že máš rodičov. Máš rodičov, máš možno brata, máš možno sestru. Jak by si ublížila týmto ľuďom? Dobre? Nikdy v živote nemyslí na to, že by si si zobrala život alebo tak. Život je dar, jak blázen, úplne ten najväčší dar podľa mňa. Zo všetkých darčekov to je najväčší dar. Tak prosím, nikdy na takým ani nerozmýšľaj. Dobre, že by si si niečo urobila. Vôbec nie. Mrzí ma, že ťa chalan podviedol, je to blb. Ale... Kukot, verím, že príde do tvojho života lepší chalan. Aj keď teraz to určite nechceš počuť, takéto veci. Raz buď sama, venuj sa sebe, robí veci, ktoré ťa bavia. Jak necvičíš, začne cvičiť, lebo veľmi dobre to je. Na psychiku a tak celkovo, nejaký šport, vieš, ak nerobíš, tak určite niečo skús. A nie, venuj sa proste ľuďom, ktorých máš rada. Venuj sa sebe hlavne a rob veci, ktoré máš rada, ktoré ťa naplňajú a tak. No, dobre bude, neboj sa nič. Takže hlavu hore. Žiadne smutko. Okej. Sebastian, ďakujem za 2. Dal som dneska fitko, prvý raz, ďakujem ti za rady. To je milé. Som rád, bratku, že si bol cvičiť. Hlavne dávaj na seba pozor, dobre? Hlavne na seba pozor opatrne. Že začne hrať LOLko, to vôbec, Maťo, nekazuje život ešte viac než má, kvôli frajerovi. LOLko, nehraj, to ti dojebe ešte viac život. A Korci, ďakujem za členstvo. Korci, čením tú podporu, díky moc. Korci, áno, Korci. Bratku, necháme to OBS-ko, ale už sa pripája, už to vidím, že sa to pripája. Znovu úspešne pripojené. Úlet. Možno nejaký update a nestiahol som ho. Musím OBS-ko zajtra spraviť. To dokážem, nebojte nič.
I was worried we'd be stranded. Tak jsi v garáži. Proč jen ten odpočívá? Už by si nemal odpočívat, kámo. By si kurva nemal odpočívat. Kevina na Facebooku. Chaloši, sorry za to, treba F5 dať. Sorry za to, OBS-ko spadlo. Už to je dobré. HRD poslal 2 eurá. Medicínu SADG. Medicínu. Kokos, Richard, to je jak ťažké. Bratku, to si ja neviem predstaviť, že by som študoval medicínu. Sam nechce hrať Spider-Man. To musí byť extrémne ťažké, vrátku, držím palce. A nech to spravíš. A keď už si začal, tak už to dokončí. Chápeš? Vždycky si musíš spomenúť na to, kvôli čomu si začal. To čo je toto? Machaj. To čo sa stalo? To ti bugla je hento. Buglo mi hruchávanie, dobre? Dívaj sa, bugol som normálne. Čo si jebe, to mi nemyslíš vážne, že som to bugol? Čiže mne to buglo, ja sa nemôžem pohnúť. Ale môžem umývať. Slač F-ko, nie? Nemôžeš? Ježiš, ty si šéf. Dobre, nebuglo. To ja som bol bugnutý. Máte, čo mám robiť, keď mám jebak na cicine? No, nemáš oblizovať bezdomovkyne pred Teskom, ty blázen. Awesome. Awesome. Toto čo? Ukáž? Moment! Sa? Oh. Smalix poslal 2 eurá. Renici, jak sa volalo to dievca, bodka daj si Johna, poriadne sa vyser a chod von za kokotmi, isto sa nájde jeden, ktorý tá prevetra. Toho Johna OK. To, že sa musíš vysrať, to sa nemusíš. Smalix, ďakujem za 2. A chod za nejakým kamošom, môže byť, ale tak bratku, neverím, že chce mysliť na sex teraz, keď pár dní dozadu podiebal frajer. Teraz je z toho isto zhnusené, jak blázen, vieš, a myšlienky má len o tom. Have a nice day. Smalik si siebli, ale pekne si poradil. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Až na to sranie. A to sa vyplatí. No tak to sa teda vyplatí. To sa teda vyplatí. A to sa vyplatí. Všechno. Tu čo máme? A však máme. A tu všechno. OK. Idem, idem. Idem, robím. No mňa vykradli. Normálne ma vykradli. A posunúť to právnikom si skúšal s tou Valdinkou. Bratku, s právnikom som sa o tom bavil. A právnik povedal, že naše súdy, že sú tak prehnité, že to je v píči, že to by bolo na roky. Jaro, kamoš môj, mal takéhoto chalaniska, čo mu tiež zobrali auto, nejaké gečko, nejaký blázen, proste kradol auta, alebo čo neviem, bolo to gečko, okej? A myslím, že 40 tisíc, či koľko to stalo, nejaké staršie, ja neviem, proste auto za 40 tisíc, aj to bolo gečko nejaké. A tiež to takto, bola mu preto naka, a on to riešil cez právnika, a vieš, čo sa stalo? Že proste ten, čo ujebal to auto a čo robil tie podvody, tak mal nejakého známeho oného, mal nejakého známeho sudcu či čo. A sudca vypočítal, že musí splácať tých 40 tisíc, neviem koľko rokov, po 30 euro. Takže 30 euro mu dával mesačne. Dobre. Nie? Pohoda. Takže žiadnych 40 litrov mu nedal, že koľko 30-35 eur mu bude. A neviem, to hovorím príklad, neviem koľko euro mu to vypočítal. Ale proste vypočítal mu, že mu normálne každý jeden mesiac dával 40 euro alebo koľko. Také klasické. Proste výsmech, úplne sa ti vysmeli do očí. Také klasické Slovensko. Vieš? Tak ja neviem. No. Čo k tomu dodať, bro? Slovensko. Tu je to v piči. Čo mám ešte spraviť? Čo by si chcel? A čo mám s kaputou brúha ja robiť? To nie, to nechceš, aby som ti ja tuto robil niečo. To fakt nechceš. Aha, to je tá pneumatika. No, neviem, kde to dať do... No, bohužiaľ. Koleso už asi nič. OK. Jedine, že by zrcátko. Zrcátko nič. A toto nič. No, dobre, utekaj. Už to máš. To si robíš piču? Že nie bugluje ešte aj auto? Nie, však tu zrcátko treba opraviť. Čo si blbeček? No, buglo to. Buglo to, čo ti jebe tá hra? Prečo sa mne toto musí diať? Buglo to! Ale v každej, no ne. Úplne v každej, ja som prekliatý, čet, buglo to! To si iba tebe môže stať. No, kamarátko, máš smolu. Máš smolu. Bohužiaľ. Počkaj, možno to nebuglo, ja som možno držal pneumatiku v ruke. Chlapy. No. Čo ti jebe? No, tak ja som tupec. No, chcel som to hodiť na hru, ale ja som tupý, priznám sa. Výborne, výborne. Také nečakané, že? Nečakané. Nečakané, nečakané. Zákazní kúpa liba. A kde mám ja kokota, čo odpočívaní? Jaké odpočívaní, vieš, odpočíva 3 dni? Ho vyhodím do piče.
Retarda. Nie teraz, keď ja tu ne... Bože, nie, chat. Kde mám toho dementa? Sparty prišli. To čo sú plienky? Aha. Nejaké jedlo. Stoj tvojmu psovi, kámo, to by si nechcel vidieť. Jojino, vítaj v suchej rodine. Keď stojím mu psovi. Môj pes statka 2-4 krát denne, plišákov vždycky len do hlavy. Vždy, úplne do hlavy, nikdy nemá toho plišáka otočeného tak, že by ho valil do ryti. A... Great job. No vie čo je dobré proste. A koľko, tož ako má cicinu veľkú, ten pes? Extrém. 5 kg má, alebo 4,5 kg a pff, akože hoci akého chlapa by si schoval do vačku, to ti vraví. Dával som video na Twitter. Takže pozri môj Twitter, kde veľmi, veľmi dávno, rok dozadu možno, to oni tu prišli tancovať? Do mojej pumpy? Berte si, chlapci, berte si. No, ber si. Nemáš, máš, vydrž. Už to tam je. Choďte, berte. Som nevedel, že oni si ulietajú na zmrzline. Z Marsu, chaloši. Ja viem, že ten smel je horrible, idem to spraviť, kľud. Chlebko, čo si hovoril? Že Marsku možno mali. Moment! Marsku, no. Smalix poslal 2 eurá. Martin, ja som expert na rady, treba sa riadne vyprázdniť zo vsadial, odajť hovno, odídu problémy, toto treba opakovať a zivod je hneď kraj si, nazor. Odíde hovno, odídu problémy. Aha. OK, Smalixko, OK, tak chat, vidíte, odíde hovno, odídu problémy, neviem. Kurva, skôr ja som to nevidel skôr, keď som dostal 5 v škole a robil som si z toho ťažkú hlavu z 5, že som sa nešiel vysrať. Smalix. Ďakujem za 2. A Jogino, ďakujem za 3 mesiace VIP členstvo. Svoj Jogi, cením tú podporu, bráško. Vítaj späť. Ďakujem. Máš to u mňa. To si dám vytetovať? Odíde hovno, odídu problémy. Áno, odíde hovno, odídu problémy. Môže byť. Kevin. Robíš na Halloween, či nie? Že by si došiel do roboty v maske. Isto ho robí, ale však to není nejaký sviatok, však to Američani alebo kto má sviatok, my tu máme dušičky alebo tak. Tak tam dojde jak Batman, Kevin, dojde tam. Čo ti jebe jak Batman? Na čem som tam išiel jak Batman? Kevo, podľa mňa vieš, čo by si mal spraviť, kedy chodíš do roboty, okoľkej? No, od 6 do 2. Od 6 ráno, hej? Kevo, podľa mňa 5.50 pred robotou by si si mal zapaliť takého 15 cm jointa. A ísť za šéfom, ísť hneď za šéfom požiadať o zvýšenie platu. Kevo, a mal by si si do vačku zapnúť telefón na hrávanie. Kevo, keď to spravíš, tak budem rock streamovať holý bez trička. Ale nechcem vidieť tvoje fotky. To je škoda, kurva. To je škoda. Koko, to by bola jeba, keby si takéhoto jointa jebel a prišiel by za šéfom, že hele šéfe, jako, že by ste mi ako zdvihli plát, ne, to by sa nedalo. Oh, Kevin, to by si mal urobiť, to piče. Mal by si, Kevin, život je výzva, chápeš? Jo, ty čerka ide po čo? Ňom, tak chápu. Hamba, jaká hamba, to kto je? Ináček, ona by to nezistila, že ty si fajčil. Nie, isto by to nezistila, keby Kevin nikdy nefajčil a teraz si názov aj 15 cm jointa. Kevin, teba by tak odjebalo, keba by normálne odviezlo do inej galaxie. To by bola jeba, to by som ťa chcel vidieť. Čo tebe, Kevo, niekedy musíme spolu dať jointa. Ja by som nechcel nám vidieť. Ja by som ťa chcel vidieť, Kevin, ja by som chcel vidieť. Ja by som chcel vidieť. Ja by som chcel vidieť, ty koko. Čau. Čo si si zobrala? Podľa mňa cigy. Vyzerá, že fajčí. Pivečko si zobrala? Limonátku. Pivečko. Okay. A kde mám ľudí? Kurva, kde mám zákazníkov? A chat, jak mám spraviť tohoto blbca, aby prišiel? To jak ho mám presvedčiť, aby šiel do roboty, čo ho nechce robiť? Vladimír, ahoj. Premiér si mu dal? Ja neviem, on je jebnutý. Hej! Už mu tak zaklopal kolenom. Musím ísť asi do oného. Musím ísť asi cez počítač ho zavolať. Alebo ja neviem, ideme cez počítač. Buglica, jasne, že buglica. A ryba. Koľko domy tu nosí kurva pstruhov? Živých. Boha, bo to ty si mal dojsť ešte, že keď si robil sebe v maske. Tebe jebe, do basy príde normálne v maske. Jak Batman. Zjednutý Batman. Čo chcem? Zamestnanec. Deň, noc. Prémie.
A Johnny, pomeň. Ty si do šatne, ty by si šiel do riaditeľne. Hneď za riaditeľom. A už ide? Už ide pravdepodobne? Toto je čo? Myslíš, že sem ide? Pokladna. A kde je? Lebo ako za pokladňou není. Ako banán, hej, čo robí moonwalk. A kde ten kokot? Ako banán, čo robí moonwalk. Stáva sa, ako sa máme. Nejaká vec, ahoj. Nás pomeríš ho ty? Ahoj, ahoj. Astrid, good night, už ide spať, slabko. Čau, bro. Rest, rest ako mucha. To sú demeni. Jan Prášek poslal CZK 20. pracovníci mají smieny, musíš to nastaviť. Janči, ďakujem za 20 korún. Bratku, ja viem, že tí pracovníci, že oni majú smeny, že to treba nastaviť, ale ja, že kde sú zákazníci a aha. No tam sa nedalo. Koko, tu je Petra isto, tu je moja sestra niekde. No jasné, čo som povedal? Petra! Čo ti jebe? A to čo? No niekto nebol prednosť. No nič, som policajt, idem sa... A tak kokoti sú tu v kolónom, aha. Kokoti sú tu v kolóne. Na piču? Prečo na piču? Čo sa deje? Nejaká vec? No nič, idem to upratať. No ja vás upracem chytro. No ja to tu rýchlo rozhádžem, Pome! Pokračujeme. Pokračujeme plynule, áno. No, moc netrúb. No, moc netrúb. Áno, pokračuj. Ja som tu kurva policajt. Ty čo sa tu prekacuješ? Ťahaj do roboty. By si vedel takto určovať? Takto by som vedel isto poupratovať chalabovu. Jasné, by som takto vedel. Ale výborné. Normálne. Ty čo tu? Aha, ty už si zapadol. Nie, to by som nechcel robiť. Nechcel by som robiť policajta. Ale nie, že keby už proste, že musíš on tak... Jakože čo, na ceste? No, že čak vidí, že... Šibeti? To vôbec to by bolo veľa havárií. To by si dokázal podľa mňa. No isto, ty by si dokázal? Ja nie. Ja som rád, že zašlopujem spojku ešte. Yep. Moment! Pivo s penou poslal 2 eurá. To takto budeš aj nás upratovať na zraze. Nie, Pivko, nie, Pivko, žiadna metla. Na zraze nebude. Pivko, ďakujem za 2. Aha, Elon ide. OK, zákazník kúpaliva. Idem. Pivko, ďakujem za 2. Nič také sa nebude diať. Nie, ďal, čo si? Vôbec. Chcel by som ti dať donate, ale za všetko, čo pre nás robíš, Bráško, nemusíš dávať žiadne donaty. Som rád, že si na streame, šéfe, OK? Užívaj stream. Milé, čo si napísal, užívaj stream, bratu. Som rád, že si tu. Bank. No, už sa toto rozbehlo trochu. Už sú tu ľudia. Migrénu mám celý deň, ešte som išla do robotky, aj keď klientky nemám. Cestou z roboty som zmokla do nitky a peniažky, čo som si zarobila, tak som stratila. To je pekne na piču deň, ale treba mysleť v takýchto dňoch, že to je len zlý deň a nie zlý život. Dobre? Zajtra bude nový deň a lepší deň, uvidíš. To ma mrzí, čo tebe, to je fakt nepríjemný deň, to je nechutnosť. Neboj, ja mám tiež také dni. Není všetky dni sú super. Aj moje dni sú niekedy úplne legendárne na piču. Neboj sa ty nič. To má podľa mňa každý človek. Úplne každý. Len ide o to, jak na tú situáciu a na ten deň zareaguješ. Jo, takže hlavu hore. Nebuď smutná, zajtra bude nový deň a lepší deň uvidíš. To je na piču deň, no. To sa nebavme. Vicky, ahoj, good night. Ahoj. No, čo by som si mohol objednať? Piča tu nechce... Aha. Piče, Fanty nemáme, čo? Nemáme Fanty. Dodávka, produkty a môžeme nealko nápoje nejaké, lenže to, tento a tento jedine. Inak toto sú v červenom a v červenom ich nebudem kupovať, lebo to je zlá cena, to sa neoplatí. Možno nejaké takéto svačinky a možno nejaký alkohol. Možno a cigy, určite cigy. Cigy idú na dračku, vždy. To ináč vymyslel, že sa predáva alkohol na benzínke. To má tiež ináč. Biznis. Objednať. Ok, to bola vážna objednávka. Či to bola vážna a dobrá objednávka, tu sme objednali dosť veci. Čo tu furt trúbite, kurva? Garáž. Musím ísť do garáže. No, však biznis, vieš. To... Hej, len... Ten zmysel, chápeš, mi to nedávam. Tak to máš pokope všetko. Všetko pokope.
Aha, spolužiačka. Ha, si sa vôbec nezmenila. Fíče, dobre, dobre. Koleso, vybavíme. Vybavíme. Koliesko. Myslíš, že Nganou vyhrá nad Fury? Vôbec neviem. Vôbec neviem, Raško. Kedy to má byť? Viem, že idú boxovať, či čo? Nganou išiel do piče z UFCčka kvôli peňazom. Neviem. Že spolužačka, môžem, že to spolužačka nevidíš, jasne, že poradie sme sedeli vedľa seba. Sa poslal dve na základnej. Lepšie dni striedajú horsie, môj den je zlý, keď sa poriadne nevyseriem a neodvazím hovno. Hovno musí mať aspoň 5 kg, inak ten den je v pici. Skús toto, hneď bude zmať lepší den. To bolo poradenstvo u Smalixa. Smalix, mal by si si otvoriť, mal by si si otvoriť normálne ako fakt nejakú poradňu. Bratku, mal by si. Vybavím ti priestor. V Novej Dubnici, ak chceš. Mhm, môžeš. Môžeš, môžeš. Kedy je Clash, chalani? 28. Teraz, 28. Za 4 dní je Clash. V sobotu. Tuto. Jojino poslal euro 5, inak na tom Kiku sú aj rôzne výhody za sledovanie streamu párkrát. Som tam zapol stream, ale tak ja som tam minus. Je to nové, tak uvidíme, čo bude. Viem, Jogi, viem, však ako Kik není zatiaľ zlá platforma, ak sa to nedojebe. Vieš, však 95% dávajú streamerovi a 5% dávajú platforme, lenže ide o to. Vieš, že YouTube je o mnoho starší a taký viac to ľudia poznajú než Kik. Vieš, koľko ľudí zo Slovenska a z Čech má účet vytvorený na YouTube a koľko ľudí zo Slovenska a z Čech má vytvorený účet na Kiku. Kik je ešte v plienkach, vieš, oproti YouTube. Takže preto som na YouTube, bro, je to také jednoduchšie tu. Uvidíme, ako jak Kik nedojebu žiadno, že nebudú tie percentá meniť, vieš, alebo tak. Tak pre streamera to je jasné, že výhodné, jak blázen. 92% ide streamerovi a 5% ide platforme. Čo dáš 5 eurový sub, kokot, máš z toho 4,90, čo je halus. YouTube dáva 75%. A 25% ide YouTube, to je tiež fajn, ale... No. Všetko, OK, plný regál. Cigi. Kokot, plný regál! Nejaké malinovky? A tuto čo? Aha, tu už nemám čo. Fuck. Alkohol, tiež nejaký prišiel alkohol. Výborne, aj nejaké nanuky myslím, že som objednával. OK. Noviny čo? No i v noviny idú na dračku. Noviny na dračku. Malko už tu šlape. Malko ešte není 11, musíš vydržať. Už mi tu kutre, peš. Idem mu otvoriť aspoň. Peš. Dračko, však ešte není 11 ďalej. Ale však pôjde sem, ak chceš. Poď. Ale tak tam je hlavný výnos hazard a kasíno, ja viem, chalani, ja na Kik, ako keby som išiel na Maltu, tak streamujem na Kiku, vieš, ten, no ne, kasíno. Keby som išiel niekedy na Maltu, tak jednoznačne na Kiku by som valil. Kasíno, nie, tuto na YouTube. Na YouTube by som nevalil. Na YouTube by som nevalil. Sloty. No na Kiku, hej, Kik aj tak nikto nepozná, vieš. Máte, nebeháte tam ten malý smrt sprayer? Behá sem tam, ale vždycky ho započujem. Počujem jeho hlas, on sa zasmeje nejako jeblo a vtedy viem, že musím hodiť niečo do hlavy. Bohužiaľ, ale je to tak, no musím už vždycky po niečom, teda kokot, vždycky niečo musím po ňom čapnúť. Moje koleso alebo hocičo, odpadky a potom odíde. Ale trikrát ho musím trafiť. Nejdelší hovno na svete mierilo u... Druhý, musím... no veď asi preto som update. Tam mal 3 ľudí. Musím update spraviť na OBS-ko. Hneď zajtra to spravím. Sorry, OBS-ko padá. Ja to zajtra opravím. Určite dám update. Moment! Takže keď stiahnem a zajtra to bude fungovať. Tibesko poslal 2 eurá. Prosím, tak to vyhrám drop z toho Kajdropu, alebo kedy bolo bude žrebovanie a kde to viem pozrieť. Ďakujem, užívaj večer. Tibesko, ďakujem za 2. Tibesko, teraz sa to musí nejako predložiť. Neviem ti presne, bo 29. pravdepodobne to nebudem určite rozdávať, lebo ešte nemám skiny. Musíme dať najskôr skiny, vieš? Teraz sa to menilo. Povedali, že nemáme promovať Kejdrop, že máme promovať nejakú inú stránku. Tak čakám, kedy bude iná stránka. Ale iná stránka mi dá tiež 10 000 skinok. Je to od tých istých ľudí, čo majú Kejdrop, len nechcú, aby sme promovali Kejdrop. Že Kejdrop je moc rozbehnutý, tak oni chcú teraz rozbehnúť aj tú druhú stránku. Tak teraz budeme promovať takú inú stránku, ale je to od tých istých ľudí, čo majú Kejdrop. Takže všetky tie podmienky ostávajú zachované nebo nič. Dajú mi 10 000 skinok, takže súťaž určite vyhodnotím, ale až keď budem mať skiny. To vám poviem priebežne. Ešte nemám ani tú stránku, bráško. Už ide pičus, aha. Ešte nemám ani tú stránku, takže... Čo povedal? Decko jeblé. Prasačie decko. Čo mám po ňom hodiť?
Nemám čo po ňom hodiť. Chápete? Nemám čo po ňom hodiť. Zviebanec. Krpaty. Ty špina, špinava decka. Tu chytím tú latu, ti to tak jebnem po prašine. Dement! Sidestep! Spravil. Rozjebo? No, bohužiaľ. Ušiel. No, keď už som tu, nakúknem sem. Pokročili, to je pre mňa, chlapi. Strašne som dobrý. 16 dolárikov, jakoby nic. To nenájdeš na zemi. To nenájdeš na zemi 16 dolárikov. U neho doma, hej, 500. Jasné, Kevin, 500. Jasné. Zmenej Uresta. Uresta. Už aj ne. Uresta sa diamanty valajú po zemi. Bitcoiny. Bitcoiny. Zas nemám zamestnanca. Zas! A mám! Dobre, ešte neoddychuje. OK. OK, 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 OK. Garáž zas? Z garáž? Sledujem ťa už 4 roky, ale mamina mi nikdy nedala peniaze na členstvo, tak sa snažím podporiť stream aspoň sledovaním. Mám žiadať, máte si môj vzor, to je milé. Šéfe, neotravujú maminu s pičovinami, OK. Uč sa, spravuj školu a potom nájdeš nejakú dobrú robotu a neboj sa, budeš mať koruny. Šéfko, tým, čo si napísal, to je dosť milé. Som rád, že sleduješ stream. Až 4 roky to je kopa. To si celkom dosť skala pre mňa. Je tu peš? Aby som neprešiel. Po packe. Mám podobnú príhodu ako ty z Kalfandu. Ja som vybehol z Lidlu o 6. večer a kadil som v aute. Ale piču. Do igelitky. Neverím. Kadil som v aute do igelitky. Parkovisko bolo komplet plné a ja v strede. Igelitka skončila v koši pri košíkoch. Kámo, tak do igelitky som nikdy nesral. Čo ti jebe, to muselo byť príšerné. Ale jasne, čo spravíš? Nie, na piču. Kámo, však stane sa, no však čo, vidíš, že stáva sa to hocikomu. To sa stane, len taká vec. Jasne, že hej, len niektorí ľudia o tom nechcú rozprávať, ja to chápem, ja som povedal na internete o tom, no a čo? No a čo, že som len človek. Čo by som spravil? No, sral by si... Že by som sa vystal do igelitky? Keby som musel, tak sa vystanem do igelitky, čo ti jebe? To muselo byť príšerné. Čo mu muselo leteť v hlavou, keď sral do igelitky? Šéfe, či veríš, či nie? Mám kamaráta, ktorý bol v kolóne, za ním auta, pred ním auta, naľavo, napravo auto a on si honil kokot. Verím mu, lebo je to veľmi dobrý kamarát a poznám ho veľa rokov a viem, že ma neojebal a nikdy ma neojebal a už ma mohol miliónkrát ojebať a nikdy ma neojebal. Vyhonil si v kolóne. Jak ho to môže napadnúť, ty kokot? Vyhonil si v kolóne? Ešte teraz zober, že ide babka so vnukom a vedľa teba idú dať... Si to predstav, Kevin, normálne dôchodci sa zasadnú v kolóne, vedľa teba sú a ty sa tam honíš kokot. Ale veď to jak? Ale nie, keby si tam sral a babka s vnukom idú do auta. Že? No a to delám furt. Tak nič. Tak to je úplne normálne, ako? Jaj. Mne to neprišlo až tak normálne, ja som sa smial na tom, ako kot. Čo ti jeme? Že no a? Ja, tak vy to robíte bežne. Dobre, tak nič sa nepovedal. Je tu smrad? Jasne, že tu je smrad. To je halus. Že no a? Je Tekken 7 po peči hra? Zida, neviem, či som hral Tekken na 7. Ja neviem, bratku. Tekkenov som hrával, ale neviem, či povedať, či 7. Jak je to niečo nové, tak som to isto nehral. Nehral som pár rokov Tekkena, bratu. Tekkena by som si ale zahral. Yoshimitsu, alebo Steve, alebo Paul, tých som vedel hrať. Steve, ten boxerista, Paul taký veľký. Marduk, nie, Marduk bol taký veľký, ale aj Paul bol myslím veľký. Marduk bol taký wrestler, ale Yoshimitsu ho som najviac hrával s tým mečom takým, čo má také nejaké kombo. Čo zoberieš, keď to trafíš, zoberieš normálne 3-4 HPčka. Tybesko poslal euro druhé, okej, takže keď som tam najebal tých 200 a 200 v skinoch, tak to sa mi ďalej počíta, hej. Áno, bráško. Dúfam, že má neodjebs, keď tej jebaky som tam dal pod tvojim kodikom. Tybesko, ja ťa nemám ako ojebať, keďže tí skiny ešte nemám. Takže oni ma zatiaľ ojebali, bereme to tak, že ma ojebali, lebo mi ešte nedali skiny. Takže keď mi dajú skiny, ja vám to rozdám. A budem chcieť, aby ešte táto súťaž bola vyžrebovaná z ľudí, ktorí dávali na K-drop. Dobre? Takže to určite vyžrebujú z ľudí, ktorí dávajú na K-drop. A keď už budeme mať tú novú stránku, tak tam zase budeme robiť súťaže s tou stránkou. Akože to je od tých istých ľudí, čo majú K-drop, takže neboj sa.
A podmienky ostávajú také isté. Tony Polak písal, že podmienky ostávajú také isté. Že 10 kámy dajú v skinoch. Takže ešte sú mi 20 tisíc zložený v skinoch. Takže neviem nič. Len neviem ti povedať presne na tom, ja neviem o tom nič. Povedali mi, že pondelok budeš mať banery. To bolo včera. Myslíš, že mi poslali nejaké banery? Že čakajú na to. Tak čakajú, tak čakám aj ja. Všetci čakáme, aj Resiak bude mať tú stránku, takže čakáme tiež. A tiež mi Polák povedal, že pondelok. To bolo včera. Tu plachtu ideš kúpovať? Piatok, pivko, piatok túto plachtu chcem vymeniť. Piatok to chcem vymeniť. A chcem aj tie one, fixky poriešiť a píčovenie, takže piatok by sme to mohli vymeniť na streame. Tú plachtu. Okej. Okej, okej. Máte, robil si na benzínke? Nie, chaloši, nikdy som nerobil na benzínke. Nie, nie, nikdy som nerobil na benzínke. Nepamätám si, že by som niekedy robil na benzínke. Nie, nie. Santa, len tak. Santa, piče 11. To už tu bolo. Čokvia, tu už bolo. Čo tam vypisuješ? Začal som hrať Gas Station a neviem, čo mám urobiť, keď mi udrie ten chlap. Keď ma udrie ten chlap. Tam ti to píše, kámo, čo máš robiť. Normálne, že tam pekne píše. Tam musíš ísť podľa tých otáznikov. Alebo tuto napravo máš veci, čo máš robiť pekne postupne. A keď ich budeš robiť, tak tú tvoju pumpu môžeš normálne tak inovovať. Jaké slovo som vyťahol? Inovovať. Také. Také. Vysokoškolské. Upgrade. Môžem tam ako? Musím spraviť update na OBS-ko. Sorry za to, že to trikrát padlo, ale to je OBS-kom. OBS-ko to ma vyplo len tak. Takže asi tam je nejaký update-ík a nevšimol som si ho. Treba to stiahnuť. Zajtra vybavím. Čo ešte chceš? Aha, toto. Lak. Porobiť. Či mám aj lietadla v tejto hre? Mám aj lietadla, ale nestíham tam ešte prísť. Potrebujem si spraviť lepší level pumpy, aby som tam mal dvoch zamestnancov, vieš, že budú robiť aj cez deň, aj v noci. A tým pádom sa pôjdem venovať tým lietadlám a neviem, ja budem mať aj letisko, či čo. Ja som z toho kokot, uvidíme. To je nejaké DLCčko, kúpil som tu dve DLCčka. Takže ešte určite pár streamov mi táto pumpa zaberie. Až mňa to baví, je to dobre, môžem s vami komunikovať. Je to super, či to je free? Nie, kúpuje sa to, bro. Neviem, koľko to už stalo, klamal by som ťa. 12 eur, alebo koľko? Ja nemám srdcátka, bože, ono zajebe. Mirrors, nemám mirrors. Tak ten ma zabije. Ten bude pičovať riadne. Rozčulený. Rozčulko. Vyčistí garáž vevnič od malého odpadu. Ale veď to som už spravil. Veď už som to kurva urobil. Asi na piču. Idem tam. Jakže vevnič od malého odpadu, čet, veď čo? Toto? Aha, možno toto. A čo tu je ešte bordel? Kde tu je bordel akože? Veď tu mám pekne čisto. Jebe, od jakého malého odpadu? Aha, možno toto. No tak to vôbec. Podľa mňa je tu čisto. Vyčistí garáž vevnitř od malého nepořádku. 3/8. A to akože, kde je ešte nejaký nepořádok? Pomoc? Je, oni myslia na tom letisku, mne je navracanie. Oni myslia na tom letisku, kámo, ďakujem. Hej, no, tak tam je riadny bordel, to je pravda. You're amazing. Simulátor policajta si nechce zahrať. Je taká hra, že môže byť policajt? Zahrám, kámo, hociaký simulátor, není problém. Zahrám. Uniformu som nosil 5 rokov, ale nebol som policajt. Bol som ZVS, ale mám som uniformu. Aj zbraň. Viac zbraní. Fuck! To bude zlé, zadarmo som mu to dal, on bude pičovať. No. Takže zadarmo dostaneš a ešte pičuješ? Nevďačník. Nevďačník. No. Have a nice day. Polície patrol sa to volá? A čo tam robím? No, chytám zločincov alebo tak? Čo, môžeme zahrať, není problém. Ukážem vám, aký som policajt. Môžeme po pumpe zahrať. Ale chcel by som s chlebkom zahrať, viete čo? Tie ostrovy. My sme to nedohrali.
Stroskotáme na ostrove. Ja to mám. A ty to máš. Stroskotáme na ostrove a musíme sa z neho dostať. A ideme na väčší ostrov, na väčší a hej, potom sa z toho dostaneme. A tam sú žraloci píčoviny, to bola jeba, to ma bavilo veľmi a nedohrali sme to. Stranger Deep, ďakujem kaloši. Stranger Deep sa to volá. To musíme dohrať. S chlebom to dohrám, to máme na 3 streamy. Možno dobre na 30, ale nie na kaloši. Stranger Deep. Stranger Deep. Chale, musím ísť obsom von. Lebo už mi tu kutral o... Bolo za 10-11. Už mi tu jebal s packou. Uložím to tu. Zákazník garáži.